dostali. Kto si dá? Máme Red Bull. Daj si. A kde je Samo? Hore ešte. Samo Tomeček? Stačí, Martinka. Kto si dá? Ja sa trošku tiež. Pod Do so polky. mnou. Tak no. Prosím ťa, Zoli, počkaj teraz. Zoli, Kíga teda Martina, Ale Bazmek. nie. No, Ale nie. zase nerozumiem všetko. No. Zoli, daj pokoj Martine, Ešte nech si nám dá. naleje. Nie. Hej, stačí. On sa to zvládza. Môžem, nie? Zoli, Zvládneš to, nie? Zolika. Deraj, Čo je? No áno, Dobre, no či dobre, ty to dobre. rozchodíš, to A neviem. ja. Dobre, tu je to, Takže lejte si. No, Izeja. Zolika, Ize deraj, ja, malým. no to je na piču už. Ize ty? Nepopál ma, Ize ty alebo Ize ja? Ize on? Zoli, oda yle palimälle, Ty máš ottaa čo jää. by? Mám, tu ešte. No, čo Zoli, to je? No tak ešte nebudem si miešať hrušku. Uá, čo to je? Ešte si Čo to je? Zoli, No. to je ešte hruška. ale on na koho? Hej, proste v Dorojani Vieš nemáme čo? takého No, kokota. čo? Hej, jak je. Palím ti ešte. Nie, ešte mám teraz. A on na čo? Mám trošku. On vyplní Tak ale však No, Zoťa, Zoli, postav sa, na Zolika, zdravie. ja som... Zolika, ďara ide malým, ďara kolegám. Ďara sem balejve. Po slovensky mu hovor, ne? Zoli, Musím poď tam sem ísť, sadnúť ne? medzi kolegov. No, Zolo, Na zdravie. Nie, z úst do úst nebude. Zolika, poď. Zoli, prestaň. Zolika, nie. Zolika, ona ja. no počkaj. počkaj, že možno to príde, vieš? Neboj sa, nemám tu tak veľa. Ahojte. Oto! Vypiješ, alebo čo bude s tebou? Bazmek. Ja, ukáž, Otko, daj mi telefón tvoj. Otko. Ukážem ti, čo som spravil v A Maďarsku. vidíš, Bazmek, Otko, daj mi vidíš? telefón. No, Zoli, aj ty? aj ja, aj ty, Ja si to aj my. nájdem. Ja to vypijem, ale neboj sa. Lebo Tam to máš už. Vyšáke kde. môj najlepší. Vyšáke kde. Vyzeráš jak dobre vysraný. Čo? Dobre vysraný. Kaštvíre. Tak ťa mám rád. Ďara. Aj môj život by som ťa dal. No, ida. Čič. Ale čič. Hej, sadni si a čuč. Okoša. Čuč. Celý život. Kde máme jeho kamaráda údržbála? Dostal Dostal krespiču a odišiel. To čo? Skoro. No. Ja som mal tak rád. Hej, Samo, kde si bol? Keby si Skoro som na tvoju fajerku. strekol. No, No. Erekcio. kde si bol, Bazmek? Erektuš. Aký si Neviem, o čom čaj? hovoria. Ahoj. Aj tak Kolov je úplne dobrá. je to... Čo Zoli, vysvetli vieš to. čo. Čo si robil? Odkiaľ máš kolu? Počúvaj ma. Mi nalej trošku. Máš takú frajku, Odky? že ho Ale pustíš iba tak do sama. polky. Do pol. Ona vie, čo má robiť. No, to som vedel. Ona vie, čo má robiť. No dobre, ale aj tak. Zo začiatku zašteká a potom kusne. Ochránil by si ju? Jasné. Tak čo sa pýtaš? Tak, keby si nebol. To si načne zapisovať potom, ale... Keby si nebol, Otko. taký, že... Čo z toho bude, ty kokos? Asi prdne. Keby si nebol taký, že? Ty, taký frajer. Digon. Digon. Digon, digia. Digon. Tak tvoja púlka sa ostane u mňa. Zolika! Zoli! Polovička. Polka je rič. Moju štvrťku. Štvrtka, to je polka. Prestaň, Samo, prestaň. Vieš, o čom sa rozprávame? Aj moja druhá Polovička. polovička. Rolka. Ja som najebaný, ale ne. Nie. Neverím! Jediné, čo ti neverím. Vieš čo, ja som VIP. Ja aj tak potom of course. Vidíš, Samo. veľmi inteligentné piče. Ja ťažko idem, Ty malé. nevieš, akú priateľku máš. A ja by som nevedel posielť. Ide. Nevieš, ani to nevieš. Ty máš fajnú Ty priateľku. máš kde tvoju Takže- priateľku? Ozaj.
Vždy so sebou. Pred chvíľou odišla. Ja ho sebo. Máme kola. Tak, tak. Pravá, lava. Ja už som mal aj pravú, aj ľavú. Ylä. A išla sa. Či ako bola? Stať, moje, kde? Pravá ti nedala, či čo? Prekladajte rýchlo. To nevieš preložiť. To musíš